Píši žus? Peťa, ale ti to ide? A hore kopco. Aj Peťa, aj to nemôžeš ťať, to musíš zdvihnúť. Peťa. Veď ja som to zdvihla pre pána. Ale... Zelené? Ideš po zelenej trave? Nevládzeš? A ja som sa ani raz nezastavila. Gumidžus. No, tak, aby si bola v obraze, odjebala som ti lavičku. Ďakujem. Je. No. To pohľad na kemp. Počkaj, ideme ešte vyšpehovať chalanov okno. Natočíme. Počkaj, nech sa vystrčia z toho okna. Ja teraz sa vysypem. Bože, ani som si na tú lavičku nesadla, no budem sa tam musieť vrátiť. No, samozrejme. A ideme pískať? Či robiť... No, toť okno našich chalanov. Nie. Andrej. To oni chrnia, či čo? Ahoj! No čo? Počkaj. No, vidno ťa tam, vidno. No, Lukáš. Ešte spíš? Čau. Prečo? Jaj. A Andrej čo robí? Jaj, no, dobre. Peťa mi oddrbala lavičku. No, dobre. Tak zatiaľ pa.